No pekne, pekne. To sa mi páči. Boborovský. Áno. A ty čo držíš pištol v ruke? No veď, idem predsa strieľať slávnostnú salvu. Šéfko, sme sa dohodli. Ale áno, dohodli sme sa, samozrejme. No. No. Ale snáď nepôjdeš na cintorín takto s pištolou v ruke. A prosím ťa pekne, čo máš za tým opaskom? No veď, zásobníky, šéfko, zásobníky. A to na čo toľko zásobníkov? Čo, ideš do vojny, alebo čo? Šéfko, predsa slávnostná salva sa strieľa presne toľko krát, koľko mal zosnulý rokov. Áno, no na tom jeden zásobník nestačí. A to ti kto povedal takúto blbosť, že musíš vystrieľať presne toľko rán, koľko žil zosnulý? No kto asi by mi mohol povedať debilinu, šéfko? No tento debil, debil! Ty si ma prečo oklamal, ale, Šaňo? Ale veď ja som len čítal, že keď v Moskve zomrel Leonid Iljič Brežnev, tak delá vystrelili toľkokrát, koľko mal on vtedy rokov. No tak keď to robia v Moskve, tak to môžeme robiť aj my. Samozrejme. Boborovský vystrelíš 70 krát, je ti to jasné. Jasné, ale šéfko, prosím ťa pekne, dávaj pozor a počítaj tie rany. Nie, že sa pomýlime a potom pán policajný viceprezident si bude myslieť, že nevieme ani rátať. Šéfko, no. Šéfe, ja som opravila tú smutočnú básničku. A mohla by som ju teraz pred kolegami prečítať. Tam Balažíková, nie. To si necháme až na ten cintorín. Dobre, chcel som povedať len jedno. Treba tam veľa plakať, jasné? Všetci, to zdôrazňujem, tam budeme plakať ako také malé deti. Ako deti, áno. Ja budem plakať, Šéfko, toto som sa chcel spýtať, že nemohol by som tú slavnostnú salvu vystrieľať niekde za plotom? Viete, lebo ja keď uvidím tú rakvu, tak ja sa síce aj rozplačem, ale aj pogrcam. No, nič, keď prinesú rakvu, zavrieš si oči. Dobre, jasné, šéfko, jasné.